sladeniach, batohoch a púzdrach na fotoaparáty. A už na úvod, neodchádzajte od obrazovky, pretože dnes otestujeme, či vydrží Nikon Coolpix prejazd s jedným z týchto nádherných veľkých jeepov. Sledujte nás naďalej. Prach, špina, vietor, voda, to je všetko, čo vášmu foťaku môže uškodiť. V minulé časti ste videli, ako sme používali fotoaparáty pod vodou. Jeden to zvládol úplne absolútne sám, bez potreby nejakého púzdra. Druhý potreboval podvodné púzdro, ale dnes sa budeme baviť o púzdrach, ktoré vám pomôžu na dovolenkách, na cestách, na akciách. Sú to púzdra, ktoré chránia vaše fotoaparáty pred nárazom, poškriabaním alebo prachom. No čo iné, tu ešte okrem prachu máme bláto. Je tu množstvo profesionálnych fotografov, takzvaných presákov, ktorí chodia a fotia akcie pre rôzne médiá. Má veľký batoh, dúfam, že v ňom nemá desiatok. Na čo všetko môže taký batoh využiť? Ja mám takýto imidžový, neviem, čo nám na to povie. Dobrý, Maroš, zdravím. Pavlo, prosím ťa, ako si ty chrániš toto svoje dielo, lebo tak to môžem nazvať? Ako? Tým, že ho máš na šnúrke, alebo? Najčastejšie tým, že ho mám v batohu. Ja mám tiež batoh. Ty máš lepší? Mohol by si mi Ja mám trošku väčší, do ktorého sa zmestí trošku viacej techniky, väčšinou je to profesionálna technika. Pretože ja mám takýto imidžový, vážení televízni diváci, tuto mám priehradku možno na 10, mamina mi zabalila lepence. Toto je neskutočná špina, mám biele tričko, pekne som sa obliekol. Láka ma vlastne adrenalína, každé toto vypätie, ktoré vzniká pri týchto akciách. Takže Pavlo, prosím ťa, povedz nám, na čo slúži množstvo týchto priehradok, či sa dajú nejak samovolne podľa potreby fotografov upratovať a čo všetko teda sa tam zmestí. Samozrejme, väčšinou takéto batohy majú možnosť rôzne si upraviť podľa toho, akú máte výbavu, či máte jeden alebo dva fotoaparáty, záleží aj od objektívov koľko. Väčšinou zmestí sa sem okolo nejakých 5-6 objektívov, nejaký 1-2 blesky, vetela, teleobjektívy. Nemám celú techniku zo sebou, ale v podstate malé objektívy, dajme tomu širokouhlý objektív, poprípade nejaký základný objektív, pevné objektívy s pevnými ohniskami. Poprípade štandardná vec, kde človek fakt to prostredí, čistiaca sa dá. To znamená vodička, mokré handričky a tzv. Paličky do uší. Keď by si mal blato v ušiach alebo vo fotoaparáte? Skôr vo fotoaparáte ako v ušiach, samozrejme. Ale dá sa to použiť aj na uši. Veľmi dobrá súčasť každého fotografa je balónik s lenspenom. Je to veľmi dobrá vec, v podstate na rýchle ošetrenie objektívu, pokiaľ máte nejakú špinu alebo niečo, dá sa v podstate tak vyčistiť. Čiže od tých nejakých nečistot, ako napríklad teraz. Tu sme mali naozaj vynikajúcu príležitosť, vážení televízni diváci, byť celý od blata. Nedá sa nám nepribližiť vám tieto situácie, ktoré Mudfest prináša. A ako vidíte, Pavlo kašle teraz na svoju tašku, vyťahol hneď fotoaparát a ide fotiť. Samozrejme, blesk. Prečo je chránený v ďalšom obale, keď už máš batoh? Ako pokiaľ je batoh, nemusí byť, ale som sa trošku ponáhľal, tak existuje takéto ochranné púzdierko na blesk. To znamená, že máme chránený blesk, máme tu čistiace sady, ktoré si nám ukázal taktiež v púzdrách. Toto je tzv. Fúkatko. Alebo balónik. Toto znamená, že nie. Radšej nie, lepšie je to na objektívy alebo na optiku. Neviem, náhradné baterky sa dajú po prípade pamäťové karty, miestečko na odloženie. Máš. Alebo nejaké ďalšie potreby, ako sú napríklad zápisník, kde si človek zapisuje. Celé, keď to zbalíš, trvá ti to koľko? Pár minút? Ako kedy, ale väčšinou je to pár minút. Uchytenie pre statív a po prípade na nejaké systémové púzdierka. Dosť podstatná vec, dajme tomu, ako aj dneska je počasie. Pre fotografa je... Prší plášť? Prší plášť. To je na teba? Nie. Tento je výnimočne na batoh, ja som si svoj zabudol doma. Čo stál tvoj batoh a kde si ho kúpil? Vyšiel ma okolo nejakých 150 €, možno niečo viacej. A vzhľadom na to, ako pozerám na tričko, tak kúpil som ho v Megafote. To sme nesmierne radi. Chodím tam často nakupovať, je tam vyškolený personál a vždy mi vedia poradiť. Moc dobrý pevný chrbát, čiže dobre sa nosí, pokiaľ tam máte viacej naložené, klasicky. Ja mám teraz naložené niekde inde, lebo sa bojím o fotoaparáty, ktoré mám. Pavlo, ale ja sa ťa chcem spýtať, pozri sa, ja som si kúpil takúto imidžovku. Čo si myslíš? Oplatila sa? Značku poznám, oni robia veľmi dobré brašničky, sú veľmi štýlové, nevyzerajú ako fotobrašny a ponúkajú celkom slušnú ochranu. Našiel sa takýto prekrásny fotoaparát. Takže ak niekoho je to Nikon Coolpix, digitálna mašinka.
A neviem, ako sa to zapína. Ak to niekoho je, nech si sem potom príde, ja to ešte zo párkrát vyhlásim. Zmestiť sa zmestí, samozrejme je robená na trošku menšie, ale samozrejme aj takáto väčšia sa tam zmestí bez problémov. Chlapci do vody, nič, nejdeme. Pablo prišiel dnes o fotoaparát, nie že by si ho zašpinil alebo zničil v blate alebo vo vode, ale tým, že sme si ho zobrali do svojho štýlového batohu značky Kalahari. Prvý ročník offroadového festivalu, ktorý má 3 dní a organizuje ho vďaka spoločnosti Megafoto, ktorá to venovala. Vážení televízni diváci, boli sme nesmierne radi, že ste tretiu časť prežili bez újmy na zdraví a bez újmy na vašich fotoaparátoch, pretože boli ste na prvom ročníku Madfestu offroadového festivalu, ktorý sa konal v Bratislave a mali ste možnosť aspoň aj v tejto časti dostať množstvo tip a rád, ako správne narábať s fotoaparátom v teréne. Videli ste profesionálneho fotografa Pavla, ktorý vám povedal, na čo všetko môže využiť svoj megabatoh, a my sme vám ukázali, ako sa dá neskutočne zničiť takýto fotoaparát. Pochopiteľne v tom púzdre teraz sa pozrieme, no ani jedna vec by mu nepomohla, či bez púzdra alebo s púzdrom, ale každopádne prach, voda, špína určite uchránia váš fotoaparát, či už vo veľkom imidžovom batohu alebo v takýchto malých, krásnych, ženských, ktoré sa vám hodia na dovolenku k moru. Toto je verzia, ktorá nemá tvrdený obal, táto má tvrdený obal, ale neviem si vôbec predstaviť, či by aj s tvrdeným obalom to vydržalo, ale každopádne voda, prach, špina sú veci, ktoré škodia vašim fotoaparátom a preto ich chránte. A tie najlepšie púzdra, kde zoženiete kúpiť? No predsa v Megafoto na Račianskej. Lúčim sa s vami, teším sa na vás opäť o týždeň. Treťou časťou vás prevádzal kto iný ako váš moderátor Maroš Majko Salaj. Firma Megafoto, ktorá prišla za poťažky a je to púzdro. Či už som spadol? No ja väčšinou jazdím autom, tak som moc nespadol. Ale teraz som sa trošku vykúpal v rámci zábavy s našimi ďalšími účastníkmi zájazdu a bolo to naozaj veľmi zaujímavé. Ideme opäť. Díky.